Zdravím včelárskú komunitu. Asi tak pred mesiacom padla nejaká otázka, že prečo sa na videách neukazujem ja. No je to hlavne z toho dôvodu, že na mne nie je nič zaujímavé a zaujímavé sú práve tieto slešny, ktoré sa nachádzajú v týchto úloh. Takže videá sú prioritne o včelách a nie o mne. Ale dnes je výnimka, dneska to bude viac o mne, pretože posledné týždne sa pod tými videami začína objavovať taký nešvar, že strašne veľa alebo istá skupina ľudí mi to komentuje či priamo pod videami alebo v súkromných správach a snaží sa ma ako keby mentorovať a vysvetľovať mi, ako to mám ja robiť, lebo oni to robia lepšie ako ja. No, týchto videí vzniklo viac ako 100 iba za tento rok. A mne to odoberá dosť veľa času a energie, lebo samozrejme to, vy za tým vidíte možno 3-minútové, 5-minútové video, ale ja za tým vidím to, že nie všetko sa podarí nahrať na prvú dobrú. Potom v podstate komentáre, správy a tak ďalej, musím to nahrať, či Facebook, TikTok, Instagram a tak ďalej. Čiže vo výsledku každé jedno video mi zožere pol hodinu až hodinu času a keď ich máte 100, tak zrazu zistím, že za posledných 5 mesiacov som strávil 100 hodín svojho času, čiže 4 dní, tým, že som v podstate zadarmo dával niekde von svoje vedomosti a svoje postupy chovu včiel, keď mám 500 rodín. A nemyslím si, že ktokoľvek na internete spoza klávesnice je v podstate má právo vôbec čokoľvek kritizovať. Jednoducho, ak niekto nesúhlasí s tým, ako ja chovám včely, nech sa páči, zober telefón, natoč video a ukáž celému svetu, ako to robíš ty. Priorita, alebo teda dôvod, prečo tieto videá začali vznikať, nie je o tom, že by som chcel ja niekoho niečo učiť, alebo násilou niekomu niečo ukazovať. V podstate ja sa na to necítim ani povolaný, na to sú to v podstate iní včelári. Pre mňa je to o tom, že videá som začal tvoriť hlavne preto, že ma včely živia a že v podstate dosť veľa peňazí som už investoval do Facebooku, do reklamy a je na čase začať aj ten marketing v mojom prípade jednoducho už stávať viacej efektívne. No a takže som pred rokom a pol natočil prvé video nejaké, ktoré malo pomerne dobrý úspech, tak som si uvedomil, že toto môže byť cesta. No a tak som začal natáčať videá a v podstate to je celá pointa toho, prečo ja natáčam videá, že potrebujem skrz tie videá stiahnuť ľudí na e-shop, aby som následne predal medovinu, prípadne ak to pozerajú včelári, tak aby som mal na jar odbyt na odložence. A to je alfa omega toho, prečo ja tvorím videá. Absolútne to nie je o mojom egu, alebo o tom, že ja sa chcem chváliť, že mám tu na 500 rodín, alebo čo. Jednoducho je to stále len o tom, že potrebujem predať produkty. A ďalšia vec. Niektorí zase mi v súkromných správach píšete a ohovárate iných tvorcov videí. A to mi už príde naozaj od vecí, pretože mali by ste byť radi za každého jedného človeka, ktorý zoberie ten telefón a natočí niečo o včelách a pustí to do sveta, pretože ani neviete ako, že vďaka nejakému človeku, ktorého ohovárate mi vo správach, typu Marcel Polička, ten je najčastejšie chudák Marcel. No a vďaka napríklad takému videu od Marcela si možno niekto k vám do nejakej hornej dolnej príde kúpiť med, pretože videl Marcelové video niekde, ako ukazuje, čo robí so včelami. No a ešte jednu vec dodám, že prečo v podstate natáčam to, čo robím, vlastne ukazujem tie úkony. Ja keď som sa rozhodoval, že aký content by som vlastne začal vytvárať s tými včelami, tak nejaké citáty a nejaké motivačné keci a podobné veci, tak mne samému to príde neprirodzené. Ja nie som ten typ človeka, ktorý by bol vysmiatý na kameru a hovne našiel pistáciu a tak ďalej. Proste ja som človek, ktorý je pragmatik, by som povedal, že nie moc empatický. No a takže pre mňa to bolo len o tom, že dobre, tak mám väčšie množstvo včiel, tak asi bude zaujímavé vytvárať ten obsah o tom, že pozrite sa, tu je pár stoviek rodín včiel a ja robím tak a tak. Čiže
Prosím vás, keď píšete tie komentáre alebo správy, trošičku nad tým aj rozmýšľajte, že čo vlastne tam idete s tou klávesnicou vytvoriť, pretože niekedy je to fakt až komické a úsmevné. Za všetko spomeniem jeden príklad. Pred asi už aj 2 mesiacmi mi nejaký chlapík na TikToku napísal niečo pod nejaké video a v podstate hneď som pochopil, že to asi bude trošičku menší včelár ako ja. Tak som sa ho spýtal v odpovedi, že koľko máš rodín. No napísal mi nejaké číslo a jediná odpoveď, ktorú som na to mal, bola, že ak svoje včely ten človek vynásobí krát 50, tak bude mať stále o viac ako 300 rodín menej. Čiže včelár so 4 úlami išiel radiť včelárovi, ktorý má cez 500 rodín. Je to niekedy naozaj zvláštne, takže pokiaľ sa pýtate rozumné veci a rozumné otázky, tak dostávate rozumné odpovede a to snad niekto potvrdí aj pod týmto videom, že za posledné mesiace mi napísalo naozaj kvantum ľudí. Každý deň je to niekto a niektoré dni je to aj 10 ľudí. A snažím sa každému ako tak odpísať, ale niekedy fakt, že ani ja nemám náladu, pretože musíte to tak brať. Ja strávim 6, 7, 8 hodín na včelách a naozaj nemám ešte niekedy chuť večer o 7 robiť s telefónom a zase odpovedať na otázky o včelách. Ale napriek tomu aj tak sa nejako snažím a mali by ste byť buď za to iba vďační, že máte obsah zadarmo a keď vás to nezaujíma, alebo keď myslíte si, že vy to robíte lepšie, nech sa páči. Internet je plný možností, môžete si vziať ten telefón a všetkým ukázať, že akí ste majstri sveta práve vy.